Sledujete druhú časť trnavských rozhovorov, v ktorej hostíme hudobníka, speváka, spisovateľa a hlavne veľkého recesistu Branuška Jobusa. Má doma zvon, jeho hobby je plniť si sny, rád cestuje a baví ho písať o tom, čo zažíva. ty máš veľmi často uh, také verejné čítania a besedy. Okrem iného si mal niekoľkokrát samozrejme aj v Trnave, ale teraz som ťa nedávno videla na festivale v Dolnej Krupe. Sme mali stánok MTT hneď vedľa stánku, v ktorom si ty bol. Takže som to videla v priamom prenose. Aj tam som bola, áno. My sme, my sme všade, Mestská televízia ja všade. Be. Ale zaujímalo by ma, že či na tieto tvoje čítania a vôbec rozprávanie o knihách reagujú viac dospelí alebo deti. Jasne, Lebo že zaujímavé áno. je, že vlastne aj dospelí na to reagujú a že veľakrát sa možno dospelí viac bavia áno. na tých knižkách než tie deti. A je tvojim zámerom písať teda tie knižky ako keby pre všetkých čitateľov napriek mm, tomu, že sú určené deťom? Určite áno, pre všetkých. Lebo oni v tom, ten vydavateľ, oni prečítajú si ten text. A oni iba si povedia, že aha, tak toto dáme od 10. Aha, toto dáme od 8, áno. Toto dáme od 7. Čo je tu, ukáž? Od 8. Čiže oni si vždycky eh, odborné a určia vekovú určia, vekov, určia že od koľko rokov by to bolo hodné a robia to správne a robia to dobre. Ale tam není to zastre... Není tam strop. Lebo ja keď to píšem, ja som sa nikdy neprihováral k tomu dieťaťu ako k nejakému tutuli-mutuli menejcennému, alebo moje malinké hlupúčka, aby si to pochopilo, vieš, teraz sú také, že aj pre školkárov sú, veď to sú pekné veci, ale ja to tak nerobím. Ja to robím vždycky naozaj takisto, ako keď robím aj hudbu pre deti, ja ju robím naozaj ako pre veľkých. Ja, ja, ja z nich nerobím hlupáčikov. Jednoducho nieko, niekomu to sadne a niekomu to nesadne. A keď to nepochopí teraz, tak to pochopí za rok, za dva. Deti si vyberú svoje vtipy, dospelí si vyberú svoje vtipy. A mňa by zaujímalo, že kde ty chodíš na tie mená tých hrdinov, lebo sú veľmi originálne. Mm -hmm. Ja to mám termínovo. To sme sa bavili aj v aute, no, sme sa, Áno, sem. sme sa bavili o tom, že ja to, to, to je termínovo. ďalšia vec. Áno, že toto nechápem, to ma fascinuje, že ako dokáže niekto napísať knižku tak, že že teraz sa donútim, teraz si sadnem, teraz to napíšem. No, lebo to je tak, že... Lebo teraz si to povedala, teraz sa donútim. Teraz je ten čas, na ktorý sa strašne dlho teším a konečne idem písať tú knižku. Čiže sa nastaviš na to. Jasné, úplne normálne. Čiže ja mám ten termín 3 čtvrté roka dopredu, viem presne kedy. A mne sa to iba blíži, nič iné. To znamená, že Robil som na atomovej elektrári milovanej, už vypnutej. A keď som začal písať knihy, keď som začal abstinovať, sa stalo to, že 10 rokov som nemal dovolenku, lebo každá beseda s detmi v knižnici, každá beseda v škole, každý koncert skupiny ďalej, jak ja neviem, 500 km, 300, znamenalo den dovolenky. Takže si si všetko vyčerpal Ja na som svoju nemal prácu dovolenku dolu. na normálne pre seba, že, že... A keď tak som len ležal a kúkal do plafóna. No a Posledných 5 rokov, teda keď som nabral odvahu, aby som si splnil aj tento svoj jeden z najväčších snov mojeho života, že budem sa živiť iba tým, čo ma baví. Vďaka, vieš, lebo nedá sa ani z knih vyžiť na Slovensku z takýchto a nedá sa ani z hudby z také, čo robím vyžiť na Slovensku. To sa nedá. Ale keďže ja už v mojom veku, ja mám všetko, čo potrebujem, ja už potrebujem len, aby som bol zdravý. Aby som mohol vymysľať ďalšie srandy, tak ja moc toho nepotrebujem. Tak som odišiel z tej atomovej elektrárne, aby som si splnil aj ten jeden z najväčších snov, že môžem ísť niekam sa pozrieť do sveta. A ono, vieš, človek si povie zase, že a to je čo, na to potrebuje penáze, alebo čo. Vieš čo, minulý týždeň som bol 7 dní na Malorke za 220 eur. Chodz do Tatér na 2 dny a mineš 220 eur za 2 dny keď pôjdeš tam strnaviť. Čiže to není o penázoch, zase je to o tom len scem alebo nescem. Ale ja tam nejdem len tak ležať a kúkať do neba. Ja som tam napísal 4 rozprávky za tých 7 dní a ja nemal som nič, lebo som sa dohodol pre jeden časopis, že im napíšem 5 rozprávek do poltky júna. Tak ja a, a nemám v programe teraz písať tú veľkú knihu moju pre Slovart, tu mám v programe na jeseň, septembri, tak utekám mám také, že utekám s radosťou. A už aj moji najbližší, moja rodina vedia, že vlastne to je taká sranda, že ty ideš k moru, ale vlastne do roboty. Do takej krásnej roboty. Takže v januári utekám, už asi 4 roky utekám v januári, februári. To si dávam dovolenku. Keď som odišiel za tonky, tak som si nedával, lebo som sa bál, že to neutiahnem. Ale január, február, to je také mŕtve obdobie, že to sú plesy, a my teda akože moc na plesy nechodzíme s tými záchodovými rúlami. Ale mohlo by to byť celkom kontrastné a zaujímavé. Áno, stalo sa, ale vieš, za tých dva mesiace je minimum koncertov, minimum. Tak to obdobie si dávam posledné, posledné tri roky si dávam, že voľno v úvodzovkách. A zase, keď robím CD doma, u mňa mám štúdio, tak mesiac. Vieš, keď som chodil do roboty, tie si tomu venovala nejaký čas, ale nedalo sa to robiť až tak naplno. Teraz, keď už to robíš, že, že to je tvoja robota, veľmi zle to znie, že robota. Robíš to, čo ťa baví, ten koník, to hobby, tak, tak tomu času venuješ viacej. Už si ukrojíš, ale musím to mať ohraničené. Tak utekám posledné roky do sveta, či to bola Mauritius, Sri Lanka alebo India, na dva týždne, vácej nie, ale a odtiaľ si donesem a štvorku zápiskov, o čom bude tá kniha, ktorú budem písať v septembri. Čiže vieš, spravím si také chlieviky, napríklad 10 rozprávok. Si sa pýtala, že ako vznikajú tí mená. Napíšem si, kto tam bude hráť. A iba myšlienku, o čom to bude. A s týmto potom ja žijem až do toho septembra. Potom si to vytiahnem a strašné. Ďakujem za to, že som bol tam niekde vystrelený, lebo by som to nemal. Niekedy som to robil priebežne, že som si zapisoval, niečo ma tu stretnem, ale tu, čo sa mi tu udeje v tejto pekné. Tak si zapíšem nejakú srandu a sami hromadili tie srandy a potom vytahujem, čo sa mi hodí v tom septembri. Tak teraz to mám tak, že utečem ten január, február niekde, na dva týždne, na týždeň. A, a viem, že čo tam idem robiť. Ale to naozaj celý deň rozmýšľaš iba nad tým. niekde som počula, že, že ty sa vyberieš, že sadneš na motorku, ideš do Chorvátska, okúpeš sa v mori, vrátiš sa na... Sprem, Ale tam takže... moc času nedáš. To je, že si na to lopečku. sa len okúpeš a ideš sa... A tak som chodil aj 6 krát do roka. Cez leto teda. 6 krát doja ja som išiel aj 6 krát na 2, na 3 dny. Ja to tak mám tam rád, ja to tam milujem, ja, to... ja sa iba tam vyspím. Mňa to úspavek to tam špliecha. Ale zase, všetko sa to dneska dá, Že ono naozaj ísť na motorke v dneskajšej dobe k moru, do slovíska, túto kúsek do tej izoly, tak to je, že keď mám koncert Košica, teraz pátek máme koncert, že za Prahu 80 km, tak keď idem tam a späť, tak to ja to mám do, k tomu moru bližšie. takže ono to není až tak strašne nejak daleko. A to tam spíš pod holým nebom, keď hovoríš, že ťa uspávajú tie vlny? To cez deň ja tam je spíš. spíš. Ale už sa stalo aj pod holým nebom, keď môžem k tomu. V Indii mi dali takú búdu paprndeklovú a tam boli pod strechu také dúry, však tam je horko. A v, v, noci tam také chvostíky nad hlavu v tých dúrach iba sa tak my, my Vieš, tak, také síto si, si mala nad a vidíš tie chvostíky. čo to, mačičky tu chodá? Vieš, a potom naraz pod tú onú madracu, tam sú tí šváby jak dlan, taký utekal, že... A jeden mi tam poradil, že však si nehaj zažaté, že vtedy šváby nevýjdú. Takže ja som sa toho, my sa to akože tež, akože ja som není nejaký zážitkár, že potrebujem sa potkynať o švábov a o potkánov. Však potrebujem mať kľud, aby som písal tú knihu. A ja som tam kľud nemal. Tak som si zažal a kúkám v tej dzúre, hrmotu už bolo, hrmotu, že už asi idú mačičky. A to ty boli potkaníky. A ja som z domu utiekol, lebo mi myši žrali drevodom, som si dal zbúrať nový drevodom, dvojročný, som dal kľúče firme, hovorím, zbúrajte búdu a jak nejajte tam len ty stĺpy a dajte tam cehly. Ja som za do Indie a tam nie, že... A tam sa dobehli potkany, nie myši, ale Kúkam, že ty kokša, to sú potkanyky. Ale jak som sa ale hned zebral z tej búdy, jak začalo svítať, tak už som do tej búdy, čo som mal zaplacenú, že tam budem spávať a už som tam chodil len cez deň na záchod, aj to som najprv takto zabúchal. A ty si sa pýtala, že či spím pod holým nebom. Tak ty lehátka, jak tam boli na, tej, na tom piesku, tak 14 dní som spal venku, one, pri, pri tých vlnách, pri tom oceáne Indického, rovno pod holým nebom. Nešiel som do tej budy. Skrz tých potkaníkov. Takže aj venku spávam, áno, sem tam sa to stane. Ale vieš, povieš si, že aká blbosť. Ale to plniť si svoje sny, to je taká téma moja obľúbená, keď mám s detmi besedu, je moje hobby a na, naozaj počas tej abstinencie som sa naučil, alebo som zistil, že keď niečo robíš od srdca z lásky a keď všetko preto urobíš, aby sa to splnilo a keď ten tvoj nápad je taký pôvodný, že nechceš tým nikomu ublížiť, že mne sa to splní. A ja už koľko razí, ale až také šialenstva ma napadnú a ono sa to naozaj splní. Že to more a tá India, to je iba taký, taký, taký náznak niečoho a ani jeden ten bláznivý nápad není márny. Napríklad jeden z tých snov bolo, že som bol v skalke pri Trenčíne. A kúpil si si zvon. Áno. A už to je ďalšia vec, na som... ktorú som, sa chcela opýtať. Áno, ty máš ja to má 50, 50 kg strieborný zvon. Bronzový. Bronzový, pardon. Som si nechal odliať. A to bolo tiež, že som bol v Skálke pri Trenčine a mali tam zvon, že dar nekého nekemu. v tom kláštore a ja som si cingol. A keď hráme na tie záchodové rúle, to moc tónov nedá a ten zvon dal. Teda, ale to bolo nádherné. Až mi sa zachvelo na hrudi a hovorím si, ja chcem mať doma zvon vežovi. Tak som prišiel domov, vygooglil som si, kde sa odlievajú zvony na Slovensku, som našiel dve firmy, s jednou som sa dohodol. No a na Vánoce som si priviezol domov 50-kilový bronzový zvon, na ktorý som nechal odliať vetu radosť a šťastie tomu, kto začuje zvuk tohto zvonu. A zase tento nápad nebol márny, lebo presne v ten deň, keď som prišiel domov, som začal písať túto knižku Zvon. Jeden z ďalších tých snov. Ale ešte mi prosím ťa povedať, že na ten zvon častejšie udieraš ty alebo tvoje návštevy. Lebo akoby, že prídem a máš doma zvon, tak som si hneď chcela zazvoniť. Vieš čo, ja si na to cinknem prešťastie každý deň, keď idem okolo neho. Sa susedia tešia. Ale to takto sprečakujú, že cink. Aha, iba tak. Ale keď sú veľké akcie ako Vánoce, tak normálne, že bim bam, a aj okna potvárame. Ešte taký fór, že keď som si oddal ten zvon a som ho donesol domov, sa ma pýtali aj, že, že Branuško, na čo bude ten zvon v obývačke väžový? Na čo? Hovorí, akože na čo Otvorí si okna a budem si vyzvánať. A ja si teraz zavyzvánam a na to baví. že týže... udiali sa vtedy smutné veci. Umrel kamarát Jurko Kušnirik na ostrove Island. Prestalo mu byť srdiečko ako zvon. Tak aj toto ovplyvnilo dej tejto knižky. Vieš, ono o tých snoch ešte, aby som dokončila, lebo ja budem skákať stále. Tak napríklad minulý rok ma napadla taká blbosť, že chcel by som ísť na záchod za polárny kruh. Ale na aute. Tak som išiel, vieš, ale môže ísť Tak z Vrbového sme išli, sme brali synov, všetko normálne, že a išli sme hore za Megulu, cez Nemecko, cez more, hento, čo to tam je, Nors, cez, cez Švédsko, Norsko a išli sme za polárny kruh. Na tom mojom aute, aj sa nám pokazilo všetko, aj sme čakali tri dny, kým oprava, aj ma ofenovali o všetky penáze, nory. Ale na tom základe som bol. Takže vieš, a pojci, že to je blbosť. Ale ja to potom do tých rozprávek dám. Čiže ako mne, Ty si povieš... Čiže všetko, čo je neuveriteľné v tvojich áno, knižkách, tak to sa stalo. Väčšina sa stala. Normálne, že naozaj... Ja to len prerozprávkujem. Alebo uh, Muflonovi Anciášovi. Tak tam Muflon Anciáš raz zachrání čistokrvného kona Habajtaláka jednému perskému princovi miliardárovi. A on mu za to kúpi kamion, že reku, na si kamion. A ty si povieš, že toto, je, toto sa môže udiať len v rozprávkach. A niečo podobné sa stalo približné, ja som to prerozprávkoval, že jednému chlapcovi raz táto a ja som im kúpil také auto staré, aby ich to až tak nebolelo a nechcem to nejako rozvíjať, ale jednoducho určite im to trošku pomohlo v tom období. A mne sa stalo rok na to, že jeden naozaj sný, poviem milionár, to je také rozprávkové slovo, jeden naozaj istný, dobrý chlap, túto z Trnavy, ma videl v telke, na Českej televízii sme mali koncert, Abusus, ku podivu, a som tam tlápal, jak som začal abstinovať a jak ma začal ten svet baviť. A on si si ma vynúchal, dali sme si stretnutie a, a došiel som také Fiat Scudo, som mal Haraburdu starú. On mi ťa, Branuško, že ty tu chodíš na jakom tože že najem také Haraburde. Že čo ste, že aby sa si vole, čo stalo, ako? Ale však takéto auto mám že chceš kúpiť si auto teda. A ja hovorím však dobre. A on mi kúpil auto. čiže ty si povieš, že bim, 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 toto čo je v tých rozprávkach, ale ono niečo podobné sa deje. Komisár Mrodge, kriminálky rozprávkové. Bratislavského mosta SNP ukradli UFO kupolu aj s reštauráciou. A takto to vypadalo potom, keď to zmizlo. Vidíš len stĺpy? Aha. A naša bezzuba polícia si nevedela s týmto taškým prípadom rady tak zavolali na pomoc komisára Mrodgeho z Francúzska, vyšetrovateľa, ktorý sem prišiel na Slovensko aj so svojím tímom pomocníkov, ale on mal takých pomocníkov exotov, napríklad v opasku mu býval pavúk Degen, hodinár, alebo pijavica so sám ráda. To bol detektor pravdy. Dáte si na prščeky pijavicu so sám rádu a ona vycíti, či hovoríte pravdu alebo klamete. A celú túto knihu komisára Mrodgeho nahána UNK, Ultranechutné komando. Načale s prasaťom Armandom. A prasa Armando to je tý riadný nechuťák, on vyrobí takú tchoraču bombu smrdlavú. A keď veze vlak palivové tyče do jadrovej elektrárnej Jaslovské bohonice, tak on hodí tú onú smrdlavú bombu tchoraču, ukradnú tú palivovú tyč a keď ju pichneš do tej UFO kupole, tak to lietá. To UNK to potrebovali na to, aby sa čo najrýchlejšie presovali po svete. A teraz reál. Tá banda UNK sú loptoši, čo na vrbovských vetroch raz, nie na festivale, lebo tam príde 2000 ľudí z celého bývalého Československa, aj zo zahraničia, ale vtedy vystrkujú rožky tí domáci a takých 5 domácich loptošov zo strašnej chichichy chachacha srandy prekotili autá. Ale vybrali si také staré úplne trabant, nečo, predeklovi to sa nič nestalo, a nejakú starú škodovku prekotili, lebo však je festival, všetci si budú myslieť, že to oni. Ja som ich vypátral, aj som to nahlásil na policiu. Samozrejme, že to sme mi, nie, to dneska neplatí nič. Vieš, to volá, kedy by za to boli 5 rokov base, dneska to neplatí nič. No tak sú tu. Ich mená, oni o tom ani nevedá inač, nikto o tom nevie. Z ich mien a priezvisk som vyskladal nejaké mená a tá banda tých zloduchov, to sú oni. Čiže ja si tam nechávam také, také stopy, z toho reálneho života v tých rozprávkach, túto napríklad plajko, tak to by bolo na samostatnú hodinovú reláciu, iba v rýchlosti. Mal som besedu v Rajeckej Lesnej, kde sedela jedna pani učiteľka, sedela, jak ty tu sedíš pekne a hovoríme, že píšem knihu o tom, jak sa plnia sny. Poveď si, čo chceš, aby sa ti splnilo na svete, čokoľvek som zavalil. A ona rozmýšľa, rozmýšľa a hovorí, že ja by som rada bola v rozprávkovej knihe. Tak ja som prišiel domov, postahoval som všetky fotky pani učiteľky z Facebooku a krásne sa podobá, poslal som to Lejetočekovej do Berlína, ktorá ilustrovala túto knižku a pani učiteľka tu hrá hlavnú úlohu. Má tam niekoľko ilustrácií, dokonca, dokonca aj meno som jej tam nechal, čo mala prezivku, keď bola malinka, že Biedronka Čarovná. A takisto ono A to mala... je ináč pani učiteľka, čo ti vyhodila teplá, Áno, nie? Áno, samozrejme. No, tak to je smutná časť tvojho života. Smutná, ale zase bola dôležitá. A presne táto pani učiteľka, ja som jej splnil aj taký sen, že sme sa, sme sa dohodli, že keď ja jej splním tí sny, ešte chcela byť spevačka, tak sme nahrali tú piesenu Spavanku, ktorá vyšla na CD-čku piesne o knihách Jobusových. Aj Zvon spieva piesen so mnou že čo chcem ja, aby mi ona splnila. A tak sme sa dohodli, že mi uprace domček, v ktorom bývam, kúpila si také gumené rukavice, také špricovatko a išla izbičku po izbičke, išla poličku po poličke. A sa stalo, že na druhý deň som vyvážal do zberného dvora 19 veľkých čiernych mechových elitových, zase do zberného dvora, když tie no, náťuky. Tady. Jako keby skončil festival, normálne, že toľko bordelu sme vyvezli. A, nad, a hovoríme, že ak sa tu fajnovo dýcha v tom dončeku niekoľko hodín upratanom, lebo som vedel, že ak že bum, ja si to rozháďam. Lebo ja ten bordelček svoj milovaný mám strašne rád. A potom ma napadlo to strašné, čo už si naznačila, že kde sú moje tepláčiky Muflana Anciáša? Vtedy boli o nich tri knihy už napísané, moje legendárne tepláčiky. To som v nich jašecko prežil, co ten Anciáš. 20 rokov života som nosil tie tepláky. Maminka ma hrešila, čo furt chodzím v tých teplákoch, to čo sa dialo Anciáša, dialo mne. No a ona si myslela, že to je handra, chudá tenko tá pani učiteľka a vyhodzila mi tie moje milované zázračné tepláčiky. Anciáš si ich nehal v, v rozprave, ja som sa nekedy hral, že idem po stopách muflona Anciáša, že niekedy keď som začal abstinovať a chcel som chodiť po svete, tak som tam poslal Anciáša, lebo ja som sedel v atomovej elektrárni v robote a nemal som dovolenku kvôli tomu, že začal som chodiť s knihami. No a tak som najprv chodil po stopách Anciáša, že napríklad Anciáš v rozprávke v Londýne zachránil tú lot, čo je na temži odstavená, námorná, tam naozaj je pred krádežou tak, že museli otvoriť Tower Bridge, ten otvárací moza aby mohli vyplávať pod kaní, čo ukradli s tou loďou. Ancias si kúpil žuvačku, užúval, nalepil na to miesto, kde sa ten most otvára žuvačku a zachránil tú loď pred krádežou. Tak ja som ledal s mojimi detmi do Londýna. Misia naša skončila, že sme nalepili žuvačku na prese v tej škáre, kde sa ten most otvára a hneď sme ja leteli späť. Hrali sme sa, že po stopách muflona na Anciaša. a Anciáš si nehal títo moje milované zázračné teplačky zaramovať na scénu normálne, že do obrazu, do rámu. Tak ja som išiel aj do tej rámárne, hovorím, zaramujte mi tepláky, že ako ja to tiež sem v rámu, v obraze. Ona kúka, tá teta a hovorí, že, že to sa nedá, že máš na tých teplákoch taký, takú, na tej gumičke ten uzliček hrubý a to sklo by bolo také vyduté, že to sa nedá. Tak som ich zgučil do tej skrine dozadu, a pani učiteľka si myslela, že to je handra, ona sa ma pýtala, toto tričko, môžem vyhodiť, hentigace, môžem vyhodiť a ona mi tie teplačiky vyhodila, chudatenko. Čiže to bolo také ako tažké obdobie, to bola veľká trauma do života, ale nakonec, nakonec, zase to malo veľký význam, lebo vzniká kniha Zberný tvor. Čo bude ďalšie, nám ešte prezrať nejaké plány do budúcnosti? No dobre, takže tento rok knižka až na vrchol, už je vonku, jeden môj cieľ splnený. Na bibliotéku vychádza kniha Zázračné rozprávky, ktorá bola moja druhá, ale nikto ju nemá, lebo to ešte nevydával slovar, to ešte sa vydávalo v malom súkromnom nákladíku pred viac ako 10 rokov. Takže okrem týchto, toto sú tohtoročné novinky. Uh, šnúra bude na, na, s chrbátmi, jesen, zima, aj teda máme ten vinyl, máme to CD, spravíme niečo. Knižka, budem písať knihu o téme rozhodni sa a chod, už to mám samozrejme vymyslené, teším sa na september. Čo sa týka knih, to mám už 3 roky dopredu vymyslené, čo bude. Teraz píšem pre časopis Maxik, či ak sa to volá, pre školákov, taký seriálček cez zimu nahráme CD-čko Vrbovský výťazí. Urobím to isté, čo s chrbátmi, uzavrieme tú kapitolu života doterajšiu, že máme 20 rokov, bude 20 rokov, tak to, čo hráme na koncerte, tú najväčšiu srandu, čo prešla si tom za tých 20 rokov, tak to by som chcel ako také výberové CD-čko výťazov. Takže stále sa navola, čo teším, stále vymýšľam. Branuško, bol si výborný host. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoje rozprávanie. Darujem ti takúto magnetku Trnavy na chladničku alebo kamkoľvek, kam budeš chcieť. To je neuveriteľné. <laughs> takže ešte ďakujem raz veľmi, veľmi pekne pekné. ďakujem. Nech sa ti darí a nech sa ti vydaria všetky projekty. Trnava bude rovno vedľa toho Mauriciusa, Sri Lanky. A Budeme sa tešiť, keď sa na ďakujem veľmi pekne aj za tento zapozvanie, za tento milý rozhovorček. Takže nekedy na budúce. Ahoj, nazdar, servus, čau, dovidenia.